की बात से उसके तरी No, vidíte si. Keď už ste tu, tak teraz konečne vidím tie reakcie a obie kamiky. Čiže, tak to k sebe ten obraz dajte. Čo máte na tým? Tak. Easy. Ešte si upravujem. Ako ste v minulým dieli videli, že ako som volal Momo, tak to tak bylo. Ale bolo. A takže, keď by ste chceli ešte ďalšie takéto videí, napíšte v komentároch, pretože ideme jedno ešte natočiť. A to bude sranda, takže môžeme ísť na to. A sa pýtať, prečo tu je taká tma? A ja hovorím nahlas. To preto? Lebo? Že lebo idem utečiť Momo, tak som vypol proste najväčšie svetlo, čo tu v dobe bolo, tu v izbe, tak som vypol automaticky a toto, že to taká tmá, kámo, takže ježiši.